Mala som doma esenciálne oleje a úprimne nevedela som, čo s nimi. Používala som ich minimálne. Bála som sa totiž, že ich použijem nesprávne. A to som pritom netušila, akú obrovskú silu mám doma na poličke. Pre viac tipov sledujte toto video do konca a dozviete sa, kde sa dopracujete k ďalším praktickým radám, ako použiť a využiť esenciálne oleje. Ahoj, volám sa Andrea Chabroňová a esenciálne oleje sú za posledné roky už úplnou prirodzenou súčasťou môjho života. Stali sa mojou srdcovkou a dnes sa s vami chcem podeliť o niečo veľmi osobné. O tom, čo by som sama chcela vedieť, keď som s esenciálnymi olejmi začínala ja. Ak ste práve na začiatku vašej cesty, možno vám táto epizóda ušetrí čas, pochybnosti a možno aj zo pár chýb. Keď som sa prvýkrát stretla s esenciálnymi olejmi, fascinovali ma. Bavila ma ich vôňa, ich sila a zároveň aj ich jednoduchosť. Vôňa ako taká bola pre mňa vždy a stále je veľmi dôležitá. Vôňa ma sprevádza celý život. Vždy som milovala parfumy a takú tú atmosféru, ktorú dokáže vôňa vytvoriť. A možno práve preto ma aromaterapia tak prirodzene pritiahla. Pretože aromaterapia je vlastne vedomé používanie vôni a rastlinných esencií na podporu fyzickej, mentálnej aj emocionálnej pohody. A čo je na tom fascinujúce? Že vône si často nevyberáme iba my. Veľakrát si vône vyberajú nás podľa nálady, podľa ročného obdobia, podľa toho, čo práve a aktuálne potrebujeme. Presne takto to mám ja. Sú dni, kedy siaham po sviežých citrusoch, inokedy potrebujem pokoj levandule alebo sílu mety. Na začiatku som bola vo svete esenciálnych olejov úplne stratená. Nevedela som, ako ich správne používať, nevedela som, koľko kvapiek je vhodné použiť do difúzera, nevedela som, či ich môžem aplikovať priamo na pokožku, nevedela som, či ich môžem všetky inhalovať a nevedela som, že je potrebné difúzer aj pravidelne čistiť. Nevedela som, že pri niektorých olejoch je dobré ich aj riediť. A úprimne, mala som rešpekt a úplne otvorene priznávam, mala som aj strach. Bála som sa, že ich použijem nesprávne. Na začiatku som si myslela, že jeden olej znamená jedno použitie, čo v praxi u mňa vyzeralo tak, že napríklad metu piepornú som vnímala len ako niečo na osvieženie, levandulu len na lepší spánok napríklad a citrón ako sviežu vôňu. Až po nejakom čase som začala objavovať ich úžasnú všestrannosť. Postupne, krôčik po krôčiku, cez odbornú literatúru, knihy, cez skúsenosti ľudí, ktorí sa aromaterapii venujú dlhšie, ale aj cez vlastné skúsenosti som začala chápať, že jeden esenciálny olej môže mať naozaj viacero možností využitia. A práve toto bolo pre mňa jedno z najväčších uvedomení, že esenciálne oleje nie sú iba o vôni, ale aj o vedomom používaní, o podpore každodenného života, o rituáloch, o starostlivosti o seba. Esenciálne oleje sú základom aromaterapie a nesú v sebe to najcennejšie z rastlín. Získavajú sa najčastejšie destiláciou alebo lisovaním zastudená, napríklad pri citrusoch. Esenciálne oleje sa získavajú aj z rôznych častí rastlín, z kvetov, listov, kôry, koreňov alebo aj z plodov. Sú naozaj veľmi koncentrované. A práve preto sa s nimi pracuje vedome a s rešpektom. Na to treba naozaj myslieť. Keď som s esenciálnymi olejmi začínala, jedna z prvých vecí, ktorú by som chcela vedieť, je aromatické použitie, teda difuzovanie. A to bol pre mňa úplný začiatok. Zo začiatku som nevedela, koľko kvapiek vlastne použiť. Dnes už viem, že okrem iného záleží napríklad aj na tom, aká veľká je miestnosť, kde difuzujete, ale aj na tom, akú intenzitu vône vôbec znesiete. Ja vždy odporúčam začať jemne, možno 3 až 5 kvapiek a postupne si nájsť to svoje ideálne. Ja som napríklad kedysi používala málo kvapiek do difúzera, no a dnes si už moje telo a v podstate asi aj priestor pýtajú oveľa viac kvapiek. A difuzovanie je dnes pre mňa
absolútna rutina. Každé ráno je to môj štart do dňa. Ak potrebujem energiu, veľmi rada kombinujem napríklad citrón, divoký pomaranč a mätu piepornú. Ak potrebujem sústredenie, siahnem po mäte, rozmaríne a citróne. A napríklad, keď potrebujem pokoj, levandula, kadidlo a divoký pomaranč. A toto je na tomto krásne, že si vieme vytvoriť atmosféru podľa toho, čo práve potrebujeme. Ale aj tu som sa učila vhodné kombinácie, voňavé kombinácie, odvážne kombinácie a hlavne som nemala ani odvahu kombinovať rôzne esenciálne oleje navzájom, ale iba zo začiatku. Nevedela som napríklad ani to, že aj difúzer samozrejme potrebuje pravidelnú starostlivosť, čo dnes už viem. Že sa v ňom usádzajú zvyšky olejov a že práve pravidelné čistenie pomáha zachovať jeho kvalitu, ale aj čistotu vône. Ďalšia veľká kapitola je lokálne používanie. To znamená nanášanie esenciálneho oleja priamo na pokožku. A priznám sa, mala som zo začiatku obavy. Mám citlivú pokožku a bála som sa samozrejme aj nejakej tej reakcie, podráždenia, začervenania. Dnes už viem, že niektoré oleje sa dajú používať aj priamo na kožu, ale moja osobná istota je vždy riedenie. Ale už som samozrejme vyskúšala aj priamo na kožu nejaké oleje, len treba byť naozaj opatrný, pretože niektoré oleje sú jemné, iné silnejšie. A niektoré oleje nie je vôbec dobre používať na kožu. Odporúčam oleje riediť napríklad aj vtedy, ak začínate s novým olejom, ktorý ešte nepoznáte. Na to sú za mňa ideálne takzvané rolónky, aby som ukázala. Je to taká fľaštička, sú veľmi praktické, môžeme ich mať v kabelke a v podstate vždy k dispozícii a tieto rolónky sú verzia, kde sú zriedené čisté koncentráty, teda čisté esenciálne oleje s nosným olejom. Ak by som mala ešte poradiť jednu vec, vždy si najprv urobte test citlivosti. Ja odporúčam vnútornú stranu predlaktia alebo zápestia naniesť malé množstvo, počkať a sledovať reakciu. Musím povedať, že za tých pár rokov pri esenciálnych olejoch, ktoré ja používam, som zatiaľ nemala negatívnu skúsenosť a práve aj preto vnímam kvalitu ako úplný základ, pretože nie je olej ako olej. Ja vždy hovorím iba o tom, čo mám ja osobne sama overené, hovorím o esenciálnych olejoch, s ktorými mám osobnú skúsenosť. Aké zloženie majú mnohé iné esenciálne oleje, ktoré sú na trhu, či sú kvalitné, bezpečné, na to odpovedať neviem. Vrátim sa ešte k tomu riedeniu olejov. Na riedenie ja používam najčastejšie frakcionovaný kokosový olej, pretože je ľahký, je jemný a zároveň sa naozaj krásne vstrebáva. Ale samozrejme použiť môžete aj mandľový olej, jojobový olej, olivový olej, takisto tým nič nepokazíte. Od prípadu k prípadu. Počase som zistila, že esenciálne oleje niekedy aj priamo z fľaštičky môžu byť súčasťou aj mojej starostlivosti o pleť. A toto som na začiatku vôbec netušila. Dnes veľmi rada používam napríklad kadidlo ako súčasť mojej starostlivosti o pleť. Pridám si 1 alebo 2 kvapky priamo do krému, alebo veľmi rada a často používam aj kadidlo stick. A prezradím, že kadidlo používam aj ako osobnú vôňu. Ja naozaj tú vôňu milujem. Veľmi obľúbená je u mňa aj slamienka. Tu používam zriedenú s frakcionovaným kokosovým olejom v praktickom balení, v tzv. Rolónke, najmä keď mám na pleti nejaké nedokonalosti. A musím povedať, že hneď po prvom použití ma veľmi milo prekvapili výsledky. Samozrejme, každý sme individuálny, každému môže vyhovovať a zabrať niečo iné, ale práve o tom je tá cesta objavovania. Vnútorné použitie. Tu je podľa mňa veľmi dôležité povedať jednu vec, že nie je olej ako olej. Kvalita je absolútny základ. Toto je informácia, ktorú by som chcela vedieť od začiatku. Že si nestačí kúpiť nejaký esenciálny olej, že je dôležité vedieť jeho pôvod, jeho čistotu, spôsob spracovania a testovania takisto. Pretože len kvalitný esenciálny olej nám umožňuje pracovať s ním vedome
a zároveň samozrejme bezpečne. Nepodceňujte to. Bezpečnosť je za mňa na prvom mieste. A ešte niečo k inhalácii. Stačí pár kvapiek do dlaní, keďže ja naozaj milujem vôňu kadidla. V tomto prípade som siahla po kadidla. Rozotrieť olej v dlaniach a vedome sa zhlboka 2-3 krát nadýchnuť. Tak jednoduché, zároveň naozaj tak účinné. Dnes to praktizujem často, ako ste teraz aj videli, keď potrebujem spomaliť, alebo naopak, keď sa potrebujem prebrať. Samozrejme, podľa toho, čo potrebujem, si vyberám aj esenciálny olej. Ak by som teda mala zhrnúť, čo by som chcela vedieť na začiatku? Že začať jednoducho je úplne v poriadku. Že jeden olej môže byť skvelý začiatok, že nemusím mať doma vôbec 20 olejov, že dôležitejšie ako množstvo je pravidelnosť. Nemusíš mať všetko naštudované, stačí začať jednoducho, pomaly, s rešpektom a s otvorenosťou. Pretože esenciálne oleje sú cesta, nie cieľ. A ja som na tej ceste dodnes. Stále sa učím, stále objavujem, stále sa vzdelávam a stále ma dokážu prekvapiť. A práve to je na tomto najkrajšie. Ak ste dnes počúvali túto epizódu a našli ste sa v nej, už viete, že nie ste sami. Každý z nás nejako začínal a každý začiatok je úplne v poriadku. A možno práve táto epizóda je pre vás prvý krok. Ďakujem, že ste tu dnes boli so mnou. No a ak vás táto epizóda zaujala, budem rada, ak ma podporíte sledovaním alebo zdieľaním. Ak máte otázky alebo by ste sa chceli poradiť, pokojne mi napíšte. Kontakt nájdete v popise a tiež si môžete zadarmo stiahnuť e-book pre ďalšie praktické tipy a rady o esenciálnych olejoch. Budem sa tešiť, ak sa spolu stretneme aj pri ďalšej epizóde. Alebo na sociálnych sieťach, na Instagrame, Facebooku alebo aj na Spotify. Majte krásny a voňavý deň.